Gibraltar. A tu ideme hore dneska s deťmi. Takže toto je prekvapenie pre nich. A uvidím, jak to zvládnu. Som zvedavý, moje lásky otcové. Ideme na to. Dobrý pipký den. No, lásky otcové? You happy? Tak je mama, tak. A ideme, láska moja. Tak som ti slúbil. Pozeraj teraz, pozeraj z tej strany, Jenika. Jenika, ale tu pozeraj. Wow, krasota. Nádhera. Takže ideme hore, lanovkou. Tak to vyzerá Gibraltar, takže pozdravujeme kamarátov a priateľov. Prezident. A ideme hore pozrieť opice. Takže tak. A oni stáďal chodia, vidíš? Ľudia stáďal chodia, vidíš? Mám pešo. Oh my gosh, jaké krásne. Oh my god, mami, pozri, tu sú. Aj, dida, jaká krásna. Ja, až tu sú, aha, Hilduš. Jaké krásne. No, you happy, láska? No, welcome. Vítajte v Gibraltare. No, ale dávajte pozor na čapky, ahoj. Dia pozerajú. Naven. Thank you. To je názvyčaj? Dia, aké krásne sú. No, táto to nemá chybu, hej. Oh my god. Ava, aké iné. Aj tu sú plno, aha, Jenika, Cheryl, Charlotte. Diga de perdoine. Diga de tiš perdoine. Kerem, papa. Ja, jak zahrajú. Ahoj, Laďka. No, ale jak ide, digaj, a to ona pôjde s nimi dole? Áno, kápťa, máš vždy upred. Máme tak. Nádhera. Táto to je nádhera. Baba odehini. Avdik babo, cadê Dick? Já lá que internet. Diga dessa parte do pesco pizza, Dick. Igen tá tolahin. Chori. Adi bari, igen. Mogla. Tá, o prédio zná? Abo, just tell.
Nádhera, apa dej, no ale nech sa vybári. Nádherná je. Žaké, hľadí, nech dára. Fotin man leham, ričaj. Jenny, fotin man. A fotin man lenca. Takže milánsky Norbert, prezident, vás zdravím zo Španielska, z mesta Gilbraldy a momentálne tu nás s mojim kamarátom a priateľom. Jak sa máš, braček? Give me high five. Yes? Tu sú moje lásky otcové, takže zdravím Košičanov a kamarátov a priateľov na Slovensku. Gilbraldy. Yes, brada? Prezident. Dik, lesne taška, dik mamo čorta varikanske, dik na komu kradu, hej. Dik o pici, dik sa peske dživi nade. Voľne v prírode sú tu, no. No toto je nádhera. Dik sa leske fajne zode. Toto je frajer, hej. To ten za mnou prišiel. Sleduje ma. Á, deti majú radosť. No, you happy, láska, otcova? Odári náč, abo pere a tele chave minč. A čo si dia kavišku? Dik, láska moja. Kajno apas. Uža. Gilbralda. Španielsko, ale to patrí pod Anglicko. Krasota, nádhera. Are you scary? Hello. How are you, my friend? Hi, Dida. Na grbu chodila tu kantom. Tamen sam džiu pre... A džazu pralu. Mama, strach je. A bešam heme, Hilduš. Hej, Mary. No? Na veľmi. Čo, kamarát, jak sa máš? Ja z Londýna som prišiel tu za tebou. A že, jak sa máš? A som ťa prišiel prozrieť a prezident z Londýna a ty ani na kávu ma nepozveš, nič. No poď sem, braček môj, poď sem. Poď. Poď sem, Jožku. Nemá náladu. Hnevá sa na mňa, nič som mu nedonesol. Čaká, že mu donesiem nejaké ovoce, zeleninu. Ale tá nemôžeme, lebo pokuta je 4 000 eur, takže tak. Los. A co, bracíku, taký smutnejší? Kto sa najebal do piči? Co? Najebali si, co? Nedali si ani vypiť, ani nájsť, nie? Do piči, táto nie je možné stopu. Tá co, Jožku, jakšie máš? Útor dá co? A však povedz dá co, jakšie máš, bracíku? Co? Nepijeme nič? Nebudze nič? Nepijeme nič dneska, nepijeme nič. Na piču šetríme. Chabila cez žena, co bratu? Nepíše, nevolá. Tak si treba, bo si doma nechal mobil.
Kázal Mici, ber telefon, tá ty nie. Utoril Mici. Never je, bo to kurva je. Ochabila si, no tá teraz tu s chujom bude šediť do rána. Tak si treba. Je. Tak si treba. Vidíš? Utoril Mici, ochab ju. No, teraz môžeš rozdrumovať. This is your territory. Je. A že tak. Čaute. Tu další môj bracík. On? Teľo ženy mal. A páč na starobu. Sám zostal. Nemá nikoho nič. Nepáli. Kázal Mici. Pokiaľ si mladý vyruješ, ženy máš po chuj. A na starobu pač tu na. Šedzi sebe a kúka sebe do vetra. No, tá prišlo mi ce kúknuť, že jak še máš, že co jak, no tá pozná pivo, pozývam ce, šedneme dolu, jak da kedy za mladá, popijeme da co a poutvoríme co nové. Poznáš, na Slovensku idú voľby teraz. A uvidíme, koho budeme voliť. Musíš mi pomôcť, bracíku. Co povíš? Budeme voliť Poláka? Nevolíme ho. Co? A Igora Matoviča. Poznám, podivo, pokecáme dvojo. Pač, ani nemôže na mne kúkať, pač tu. Normálne, že hneva na mne. Bo nechal mi ho 2 roky, tak mi ho nechal, no. Tá teraz mi prišlo po 2 rokoch, tá nezrobíš nic s ním, no. No tá čaute, no zo Španielska, žil braty, milánsky nobreč. Prezident vás pozdravuje všetkých, krásne počasie a deti si to užívajú a verím tomu, že si užívate aj vy, takže tak. Čaute zatiaľ. You okay, mom? Lhasa? Wow. Oh my God. Oh my God. No a Miri Laskovcová. Moje deti krásne milované. Are you happy, Laska? Yes. You happy? Yes, but Dado. Okay, nada, apadehino. You happy, Laska? Okay. Takže tak. Angelina Natasha, quero as video, pai, sou o pizza, viu aquela que eu não vou. Tá campel, teve de fazer bochela que chora o telefone, be careful, mom. É? Naker. Babetko má, aha. Celá rodinka, family. Vidíš? Oh, baby je tu na. Miminko. Aha, miminko, family, baby. Oh, krásne. Jaj, jaká zlatá. Oh, čau, Dimričaj. Le amo, a ver. Uja, kudi. No, das tu? No. Uja, jalapa. Uja. Amani. Quiere cogerlo, que le gusta lo que The baby is so cute. Ela te sarjana hildu. Oye, caballero, de No, vende orieš. Ah, dialo da. Al tu jalo riešky. Me recuerda a mi hermano. Jenny, get picture of the baby. Get Uja, cijala. I did. Nane, I have video and picture. Nane, kek si vaj varesu. Aula su tu cas. Que se caen en plan así, ¿no? Que se caen de... Na ovda v kerelu riešky. Offside, baba de kerel. Mama, shut up, so they baby.
Dos tipos de morder. Entonces, ¿cómo es? ¿Ah? Los quiero muchísimo. Los quiero un montón. The monkeys have a chain of hierarchy. The bigger and stronger alpha males eat first. When they don't want to eat, then it goes down the chain of command. Ça va choquer, j'ai été une semaine. On dava oreški. Van para el bolso ya. Viene detenido. Đačko da. No, Đač, pa mama, žlapa. prijač. Natara. No, no, no. Hala? A da zika skoro gdje, ne? Yes. Daj, mama, naš. Ča, nadara. No. Nadara. Jenika! Kućana. Ča upre? Avaň upre. Can mor, jo. Ušao. Kaj sad? So. Čapir. Hadik täällä. Mama, Čapir. Vidjela si Hildu borta? A ves máme glas. Šaj, a van. Je. Nádhera. No, díkoj. What happened, mama? What happened? Láska, don't worry. No stress, no panic. Relax. No? So? A vyčines ma nupre. Vyčines ma nupre. A korkorite našes, no? A nađak. A? Imoj dos. Takže prezident vás zdraví, milánsky Norbert, Gypsy Power, momentálne v Džibrade a vo výške asi, neviem koľko metrov, ale strašne veľa. Tak toto vyzerá. A, sem nadara, mám casal, áno vás. Lea pása, prekonaj strach, poď. Poď. Tá so tu te láska. A, mám casal, dik prema, dik mangando jaka, av. Sem, av, dik mangando jaka. No stres, mama. Av. Sem, dik mangando jaka. Av. A deti sa neboja. Dek Šarlota avmanca, Lea pánovas. Je, avke, láska. Je Šarlota nadara. Tak. Super, Charlotte. Super Charlotte. Super. Super, mama. A Aťka, dig hrdinov, dig moja hrdina. Tak, mama, super, láska, výborne. Výborne, láska. A super, dala to, mama. Mama to dala. Mama to dala, deti. Super. Mama to dala. Tak, láska moja. Mama, dik täällä. Rodina Hmilanských. Mama, dik täällä. Dik. Dik täällä. Dik täällä. Ty, mama sa... Ale dala to super, láska, super, výborne, mami. Výborne, devčatá moje. Princezny otcové lásky. Super, výborne, Aťka. Deti hrdinkovia, super, Jenny, Cheryl. Charlotta, moja láska, Aťka. Super.
To opice, mričaj, to nič. Krasota. To už zatvárajú. Super, deti moje. Hrdinky otcové. Statočné bojovničky. Yes, láska. Super, hrdinkovi. Otcov miluje, zbožňuje moje deti. A že tak. Strašne teplo, dneska bolo 38 stupňov, ale už zašlo slnečko, už je asi, neviem koľko hodín, asi 8 hodín večer. Takže už je trošku mračky tu sú, ale super. Ideme ďalej. Kadi? Kadiač? Like this right now. No, čo sa s tým musí vypadať? From Catalan by the surprise that The garrison, but they were discovered and made prisoner. The shepherds passed from near this spot was scrapped away soon afterwards. Oh, translated in English for the. basically, Pravda do Slugadia prepadninde. Digga, det är klart så så. Säg till Marshall cave, this is a cave. Ska det hinna om monkeys, ska det hinna a cave? Diker Hildo, ja už som tu nastavil. Get off. Diker, vieš. He's so cute. I know. A že tak, bol som s bracíkom vypiť, dohodli sme sa, takže Peter Polak, všetko dohodnuté, s bracíkom sme vypili, dvojo sme šou pili, tá už vidíš, už aj takú náladu skáčem na hlavu, takže na druhé voľby, jak budú, tak ideme sa voliť, tak som ešte dohodol s ním. Kan vi smyga out the bed with it? Joe the bus, ale now. No. Nie, bo môžu ti skočiť mličať do... Kaj? Ti konkoro, šukár. Alternie. No, bo môžu ti dať čo spraviť. Jaké zlaté. No già te camere, no già. Apa tu camerino già. Dik sa de našel opre. Radšej by keď má skydiving sarkada. Nádara, mličaj. Aven, diknem. Nádara. Ale toto je zlaté. To je nádhera. Dik nekade ide, digo baby, dik. Jaj. Mama, odej. Džapa zlaté, mami. No, dža, mek, ty. Mek, dža, láska, ešte. Džapa zlaté.
Mama, kamo tu te tandre? Čak adepty postaveň, Hilduš, len tuto sa postav. Ávke, nádara. Ávke. Ávke, super. Ovávla palcu. Ai, nu. Dica, dica apa nadaral, dik. Apa nadaral. Na, tem. Dá pokoj. Vypili sme, braciku, už daj pokoj, už nemám penieži. Už tedoši vypil zom, už je koniec. Ešte furt me otravuješ, ešte furt za mnou chodíš. To tak, jak vypijem s ním, pošedzím. Už je ho nezná zbaviť, furt za mnou chodí. Toto je zlaté. Divé opice. Krasota. They're probably playing tag or something. Hello, baby. Evo, baby, Robel. Sen dik trinca ne yine? Dik, ya beşin çıktın. Ha. Beş, abi beşin. Žaj, ciki. Oj, Šarod nadikav, ara. Le našela nadikalen. Kaj je ciki? Daraf. Nada. Nara. Nadara. Pio tut. Ha, pijel čuči. Tudoro pijel. Jaj, se ovo šuka ciknu za obaro. Jaj, krasno. Noha ho boli. Nožku má niečo, ťaha nožku, plače na nožku. S nožkou má dačo. No čo to? Noha ho boli. Ťaha nožku za sebou. Mimínka tiež maličké. No láska. Nádara, mlička. Keby ste vedeli, že sme boli na najvyššej hore tu na, hej? Takže Páriž, Dubaj, Egypt, London, pyramídy, vidíte tu na. A táto hora má 412 metrov. 412 metrov, wow. Takže bolo vám fajne a ideme dole. Yeah, go sit. Yeah, you okay, mom? No, sad fajnes? Yeah, super. Avea pe zamența te rozlučinel, Hilda. Super, bolo super. Dai, stavi contando? C'è Pure le strade, pure le strade.
Takže keď krmiš opice, 4000 libier je pokuta. Takže be careful, keď tu náhodou prídete, tak nekrpte ich, lebo sú tu hliadky a môžu vás pokutovať. Jo, vidíš? Si dobre, že si povedala. Evo sme dole. Tam je auto naše.